Ja vás všetkých krásne zdravím. Poďme si ukázať úžasný projekt od srdca k srdcu, nejakú darčekovú aktivitu s názvom Gift of Legacy. Takže darčeková aktivita, ktorá nám vytvára hojnosť a samozrejme, že je iba na pozvanie. Vyhlásenie, táto prezentácia slúži len na výmenu informácií a nemala by sa chápať ako finančné poradenstvo. Prednášajúci ani spoločnosť Gift of Legacy nie sú registrovanými ani finančnými daňovými poradcami. Poskytnuté informácie sú určené len na uvedenie príkladov toho, čo môže účastník očakávať. Aký je Gift of Legacy? Žehná tisíckam rodín, samozrejme vzdelanie nádeje, vzdelania a hojnosti pre všetkých účastníkov. Decentralizovaný, táto interaktívna webová stránka, ktorú používajú ľudia na celom svete na zdieľanie obchodov, nie je žiadny obchod, prosím vás, ani investičný systém. Od človeka k človeku účastníci sa osobne podelia o darčeky. Gift of Legacy nenakladá s peniazmi. Aby sme to upresnili, nie je tu žiadna tretia strana, neposielame žiadne peňažky platforme a platforma nás z ničoho nevypláca. Je perpetuálna, takže nepretržitá, pasívna a častá pre ďalšie generácie. Takže keď sa jednoduchým spôsobom zadarmo zaregistrujeme, takto vidíme webovú stránku daru dedičstva. Takže vytvoríme si úplne jednoduchú zdarma registráciu, meno, priezvisko, e-mail, telefónne číslo, užívateľské meno, heslo a už vidíme našich slávnych 5 tabuliek. Začína to od uhlíkovej tabulky, pokračuje bronzová, potom ide strieborná, zlatá a platinová. Tak a ako v realite môžeme začať? Poďme na to. Začneme svoju cestu k hojnosti. Do programu Gift of Legacy vstúpime darovaním $25. Najlepšie na tom je, že toto bude jeden jediný raz, kedy dáme nejaké peniaze z vlastného vrecka. Samozrejme, že darovanie je úplne individuálne. 100% všetkých darčekov sa posiela priamo legende. Kto je legenda a prečo posielame legende nejaké darčeky, to sa za chvíľočku dozvieme. Odporúčame samozrejme používať platobné systémy, ktoré tu vidíte napísané. To už je na tej dohode vlastne medzi darcom a legendou. Žiadni sprostredkovatelia, žiadne tretie strany, nikdy. Môžeme začať už od 25 €. Takže máme prvú predprípravnú tabuľku uhlíkovú a ako začneme. Tabuľky sa skladajú z 15 členov. Tu už vidíme tú našu legendu v prostriedku. Každá tabuľka má jednu legendu a 8 darcov. 8 darcovia sú vlastne tieto 4 polička zvonku. Takže máme nachystaných našich $25, práve sme sa zaregistrovali a chceme sa zúčastniť vlastne tejto uhlíkovej tabulky. Takže pridáme sa do tabulky, svietime tam na červeno, našou jedinou úlohou od tohoto momentu je nakontaktovať legendu. Je tam jej telefónne číslo, samozrejme, že si na to klikneme, uvidíme telefónne číslo, uvidíme e-mail a samozrejme, že môžeme napísať SMS-ku alebo zavolať dotyčnému WhatsApp, Telegram, čokoľvek. Takže takýmto spôsobom jednoducho nakontaktujeme legendu, povieme jej, kto sme, čo sme, že sme sa práve pridali do jej uhlíkovej tabulky ako darcovia a že jej chceme poslať dar. Akým spôsobom, to už je práve na tej dohode medzi tým darcom a tou legendou. Takže keď je tam IBAN, číslo konta, keď je tam Revolut, tak cez Revolut, takže takýmto spôsobom. Čo následuje ďalej je to, že nás legenda samozrejme v tabulke potvrdí, že sme už peňažky poslali dar a prichádzajú ďalší darcovia a samozrejme, že my sa posúvame dopredu, až príde ten moment, kedy sme my sami na legende. Čo sa stane v tomto momente je to, že nás nakontaktuje 8 ľudí, aby nám poslalo tento fantastický dar $25. To znamená, že my dostaneme od 8 ľudí $25. To znamená, že keď vystupujeme z tejto tabulky ako legendy, aby prichádzali ďalšie, tak získavame $200. Takto to v realite funguje. Takže prichádzajú darcovia, obchádzajú rôzne políčka a my odchádzame ako legenda s $200. Tak ako najlepšie môžem používať tieto svoje darčeky? Je to jednoduchý spôsob, pretože vieme, že nás čaká ďalšia bronzová tabuľka a celý systém vlastne tabuliek je na tom princípe, že keď dám, tak dostanem a keď dostanem, tak zase dám. Takže aj v tomto prípade, ja keď sa chcem posunúť do ďalšej tabulky bronzovej, potrebujem si pre legendu nachystať nejaký dar. Je to vždy polovica toho, čo sme získali v predchádzajúcej tabuľke. Takže ja keď som v uhlíkovej tabuľke získala $200, tak $100 potrebujem mať nachystaných pre legendu v bronzovej tabuľke. Takže prvé svoje 4 darčeky je hodnota $100, takže ja už môžem prejsť a môžem sa pridať do bronzovej tabuľky.
Takže bronzová tabuľka, ako sme sa rozprávali, $100, je to polovica z toho, čo sme získali darom v predchádzajúcej tabuľke. Zase sa postavím na to políčko toho darcu, zase nakontaktujem legendu, ako som spravila v predchádzajúcej tabuľke. Samozrejme, že jej pošlem peňažky, tento dar akýmkoľvek spôsobom, na akom sa zase spolu dohodneme. A v tomto momente legenda ma potvrdí, prichádzajú zase ďalší darcovia, ja sa posúvam dopredu a keď sa dostanem na legendu, tak je rád na mne získať fantastických 8x $100, čo už je $800. Ako sme si povedali v predchádzajúcom momente, tak je to $400, ktoré potrebujem pre legendu v striebornej tabuľke, pretože je to polovica z toho, čo som práve získala. Takže prechádzam do striebornej tabuľky, mám svojich $400 nachystaných, obsadím políčko darcu, nakontaktujem legendu a samozrejme, že jej pošlem tento dar. A keď ja odchádzam z tejto tabuľky vlastne, tak je to $3200, ktoré som získala darom, pretože som získala od 8 darcov po $400. Samozrejme, že sa chcem posúvať v tabuľkách ďalej, takže chcem prejsť do ďalšej zlatej tabuľky. Zase potrebujem polovicu, takže $1600 si nachystám pre legendu v zlatej tabuľke. Obsadím políčko darcu, pošlem legende svoj dar a keď sa ja dostanem na legendu, tak získavam neuveriteľných $12 800. A tuto už nepotrebujeme polovicu na to, aby sme prešli do poslednej platinovej tabuľky, takže tu si v realite nechávame $7800 a za $5000 sa môžeme posunúť ďalej do poslednej platinovej tabuľky. Takže $5000 mám nachystaných, postavím sa na políčko darcu a samozrejme, že obdarujem legendu $5000. Keď sa ja dostanem do prostriedka, sa stane to, že zase budem ja obdarovaná 8x5000 a to je $40 000. Prijaté dary v tomto prípade boli $40 a ja sa môžem perpetuálne do tabuliek vrátať. Takže najlepšie na tom je to, že ja nielenže sa môžem zúčastniť od uhlíka po platinu vlastne, postupne sa posúvať do tabuliek, ale ja sa dokonca môžem do nich vraciať. Takže v tabuľke, z ktorej ja som vypadla ako legenda, či je to bronzová, či je to strieborná, či je to zlatá, ja sa môžem kľudne zase vrátiť, samozrejme s tým istým darom, akým som vchádzala. To znamená, že v prípade bronzovej tabuľky, keď sa chcem vrátiť, tak viem, že potrebujem mať nachystaný dar $100 pre legendu. Keď sa chcem vrátiť do striebornej tabuľky, tak vieme, že je to 400 a tak ďalej. Takže darujem 5000 znovu do platinovej tabuľky, keď ju chcem otočiť znova perpetuálne a do vrecka si ponechám 35 000. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem a pre ďalšie informácie určite kontaktujte osobu, ktorá vás pozvala na túto prezentáciu. Krásny deň ešte prajem.